Čaute, volám sa Jakub, práve sa nachádzam vo Zvolene pri bývalom gymnáziu Mateja Bela, ktoré už je v dnešnej dobe opustené. Je tam strašne veľa bordelu, neporiadku, smradu, pravdepodobne tam prebývajú nejakí bezdomovci, chodí tam mládež fetovať, požívať alkohol a podobné veci. Takže ďalšia budova, ktorá mohla ešte ďalej fungovať na vzdelávacie účely, pravdepodobne kvôli finančným ťažkostiam, zanikla. Takže ja už som bol dnu, všetko som videl, ako som teraz odpisoval. Uvidíte sami na videu, môžete si utvoriť názor, že čo ľudia dokážu spôsobiť v priebehu možno niekoľkých rokov, mesiacov. Aký neporiadok, bordel, rozbijané sklo, okna, dvere. Jednoducho hnus. Takže sledujte video a utvorte si názor sami, prípadne napíšte niečo do komentára alebo na Facebook. Takže príjemné sledovanie. Čaute. Nebudeme. Chodí sa až príliš veľa ľudí. A tu bolo jedále. Som zvedavý, či ešte niekoho stretneme. Okrem tých, čo som videl vonku. Toto si ešte ja pamätám. Takto škole. Sme chodili jak fretky. Samý bordel, všetko porozbijané. Pozrieť, či tu náhodou nebude aj Ivan Vlade podpísaný. Opex, bol som tu. Do piatku doniesť 1 euro. Piatok bol včera. Bohužiaľ, 1 euro nebude. A už by som aj tak 3 mesiace meškal. Idi bola domov. Taký stará hlada už pokradne, ale to bolo viac rýchle. Tak tri vedať.
popíjať a fetovať. Toto je celkom pekné, ten grafit. Chlapci. No. Koľko môže mať rokov? To na chodia vyfajčiť. Alebo vyhulovať, alebo niečo. Á, niekto šúpal káblo vo okom. Sa asi zvykne zdržiavať. Väčšina poistiek, teda všetky, sú vytrhané. Ističe. Ešte nejaké. Kúpeľňa alebo vecká. Predpokladám, že dievčenské. Alebo čo? Ahej, to je vlastne. Prvne niekto prebíja. Dobre týrať čiako, títo trubky uviazate. No úplne. To vyzerá na kotlonu alebo také voľačo. Trošku. Nie veľa. To je to už zase suché. To bol asi nejaký sklad alebo čo. Také nezaujímavé priestory.